Cesta pokračuje smerom dole do Goby, do púšte, kde sú zaujímavé veci. Sú tam jednak nejaké paleontologické náleziska, jednak sú tam pieskové duny, čo nás zaujíma. Smerom ďalej hore potom cesta pokračuje do Stredomongolska, kde sú nejaké zaujímavé pamiatky. A ďalej to pokračuje smerom nahor, kde je Folsgolské jazero, ktoré je zaujímavá turistická atrakcia. A to jazero je celkom veľké a je celkom zaujímavé, aspoň podľa tých informácií, ktoré máme dostupné. A ďalej potom sa budeme presúvať smerom na Altaj. To sú samozrejme hory a samozrejme offroady, ktoré nás zaujímajú. Takže to sú také asi hlavné body. Po ceste ešte je potom nejakých pár vecí, ktoré sa dajú vidieť, ktoré uvidíme, či budú zaujímavé alebo nebudú zaujímavé. Podľa tých informácií, ktoré máme, väčšina tých atrakcií, respektíve veci, ktoré sú v Mongolsku vyznačené na mapách ako zaujímavé body, boli postavené v poslednom čase, pretože Mongolsko ako také sa doteraz nejak nemalo čím chváliť, ako čo sa týka historických pamiatok, preto aj niektoré tie veci sú postavené v poslednom čase a sú skôr používané v bedekeroch a na internete na to, aby nalákali nejakým spôsobom turistov. To znamená, nie sú to nejaké obrovské veci, ale sú určitým spôsobom zaujímavé. Uvidíme my, ako dlho sa budeme pri tých pamiatkách zdržovať, nebudeme sa zdržovať, ako budú zaujímavé. Tá cesta hovoríme naplánovaná okolo 2,5 týždňa, by to malo trvať po Mongolsku a závisí samozrejme od miest, kde budeme a ako dlho sa tam zdržíme. Dobre, takže dám teraz trochu takú možno divnú otázku. Budete sa v kuse presúvať po diaľniciach? Určite nálepky mongolské máme kúpené, ale takto, jak hovoril viacmenej Juraj alebo Ernesto, tak to Mongolsko má láka to, že viacmenej, keď chcete nájsť nejaké turistické boj, tak nie je to, že hotel taký, kúpalisko onaké, kúpele také a tak ďalej, ale viacmenej tým, že oni viacmenej dodnes žijú v stanoch a jediná ich slavná éra bola začiat Džingiskana a po ňom tie výpravné, tie tiež žili v stanoch, dodnes sa nemajú žiadnu, ako je v Európe alebo kdekoľvek známe stavby, rôzne hrady, opevnenia. Tam je iba pár buddhistických kláštorov, ktoré za okupácie Číny viac menej sa dostali. A viac menej tým pádom jediné, čo sú také oporné body, sú nejaké prírodné úkazy, či už je to nejaký vodopád, či už je to ľadovec, či už je to púšť, či už je to jazero. A viac menej to nás na tom láka, takže uvidíme, že viac menej máme tieto body pospojené v navigácii, iba ako presne body s vzdušnou čiarou spojené a už uvidíme, kade nás cesta povedie, či budeme môcť obchádzať nejaké údolia, alebo močiare, alebo hory, alebo či to proste pôjde rovno a bude tam fakt nejaká vyjazdená štrková cesta, po ktorej sa budeme orientovať, alebo či to bude vyslovené blúdenie sa